Dobrý deň, milí kamaráti. Máme tu ďalší taký malý tip Jakuba Fabiana a ten tip sa bude týkať šokových vlascov. Mnohí z vás to určite používate, ale tí, ktorí neviete, je to dosť podstatná vec, ak chcete byť úspešní. Pod vodnou hladinou to dosť často vyzerá práve takto. Každý konár, každý kameň, každá vec je proste obrastená mušľami. A to je proste niečo ako britva, kde sa vám dostane tenký vlasec a hneď vám to sekne. Samozrejme, za použitia tých šokových vlascov nebudete na 100% úspešní, pretože keď je tá mušľa dobre otvorená a dobre vám tam sadne, tak vám to sekne aj oceľové lánko. Ale môžete zamedziť neúspechu a vďaka použitiu tých vlascov môžete byť brutálne úspešní a toto už vám nebude robiť problém a budete zdolávať oveľa viacej rýb a oveľa viacej budete úspešnejší. Ja používam vlastne 3 druhy šokových vlascov od značky Giant Fishing a teraz si ich predstavíme. Prvý je klasika Leader Mono FC, je to fluorokarbonový vlastne šokový vlasec. Robí sa v priemeroch od 40 po 65 mm, 50 alebo 100 metrové balenia a je úplne číry, nenápadný, proste splynie s prírodou, so všetkým. Má skvelé vlastnosti, na to, aký je hrubý, je jemný a je strašne odolný. To je v podstate jeden typ. Z tohto priemeru alebo z tohto typu Leader Mono FC mám obľúbenú hrúbku 60 mm. Keď sú horšie tie prekážky vo vode, aj tak kľudne siaham po 65 mm a viac. Už potom treba siahať po sumcových fluorokarbónoch, ale zo 65 som si takmer vždy vystačil. Následne, ak nechcete mať číry a chcete niečo ešte silnejšie, ešte extravagantnejšie, tak tu máme Snag Leader XL Protect. Je to úplne že taký zelenkavý šokový vlasec, ktorý je fakt do tých najnáročnejších podmienok, perfektne sa s ním pracuje. Máte tam 80 metrové balenia a hrúbky od nejakých 50 po 60 mm. Úplne to stačí. Z tohto silonu alebo Shock Leaderu mám najradšej 55 mm hrúbku. Je to Snag Leader XL Protect, určite ste to v mojich videách videli alebo v nejakých návodoch a som s týmto vlascom šokovým strašne spokojný. A tretí typ, ktorý nesmie chýbať v mojej výbave, je Tapered Shock Leader a je to vlastne zúžovaný šokový vlasec, ktorý využívam pri nahadzovaní na väčšie vzdialenosti, kde nechcete dávať hneď hrubý šokáč, tak máte tam rôzne priemery, napríklad teraz mám v rukách od 0,30 do 0,50 mm. Čiže vlastne začiatok toho vlasca, kde to spájate so silónom, má hrúbku 0,30 mm a ďalších 15 metrov na konci toho balenia máte hrúbku 50 mm. Takže je to pekný zúžovaný a pri tom nahadzovaní nemáte na konci veľký uzlík, tak to krásne z toho navijaku vylietáva a vaše hody sú oveľa vzdialenejšie, takže vy ste tým pádom efektívnejší. Takže toto sú 3 vlastne moje najobľúbenejšie šokače, ktoré používam a teraz si poďme ukázať ten hlavný trik, ako ich spájam ja s hlavným vlascom alebo splietanou šnúrou. Pri použití šokových vlascov spájame vždycky hrubší materiál s tenčím, tak, že tento hrubší si vytvoríme takú jednoduchú slučku. Keď sa to naučíte robiť, vždycky si pomáhajte ústami, je to tak oveľa jednoduchšie a lepšie. A do tejto slučky z vnútornej strany si obcháme váš hlavný vlasec alebo šokovú šnúru. Následne si to takto prechytíte a pekne si po celej osi tejto dvojitej slučky budete váš silón hlavný obtáčať. Ja to robím najčastejšie tak 8 krát, ale kľudne si to môžete dať aj 10, 12 krát, je to v podstate len a len na vás. Teraz to budeme robiť pre jednoduchosť len takto od oka. A keď to máte v tomto štýle, tak si následne
3 omotmi do protismeru po tej istej osi pretiahnite ten zvyšok silónu a vopchajte do tejto slučky tento vlasec rovnako ako vám vchádzal na začiatku. Teraz si to jemne nasliníme takto a pomaličky doťahujeme. Môžete si pomôcť ústami doťahovať z každej strany takto. A teraz vám vznikol uzlík, ktorý je pevný, veľmi pekný a drží. Tieto prebytočné vlasce si odstrihneme, aby nám nezavadzali. Môžete si nechávať trošku konček. To je ono. Nič zložité a veľmi účinné. Myslím, že ma tento uzlík nikdy nesklamal. Používam ho roky. V podstate odkedy chytám kaprov. Akurát jediné čo pri používaní splietaných šnúr si dávajte pozor a dajte si záležať na tom, aby ste to otestovali, lebo niekedy, keď je tenká šnúra, tak vám to stamať sa môže vyšvíknuť, preto potrebujete tých omotov urobiť viacej. Ale v podstate je to úplne jednoduché. Skúsite si to párkrát doma a nakoniec to budete vedieť robiť aj po slepiačky. Vlasce Leader Mono FC máte pekne v širokej ponuke 65 mm, 60, 55, 50, 45 a 40. Takže či už na náhod alebo vyvážku, ako som spomínal, určite správna voľba a nájdete to v 100 metrových alebo 50 metrových baleniach. Znak Leader XL Protect 50, 55, 60 mm. Ako som spomínal, je to môj obľúbený šokový vlasec. A v neposlednom rade Taperet Shock Leader 5x15 metrové náviny a v priemeroch 0,25 až 45 mm, 0,26 až 0,57 mm a 0,30 až 0,50 mm.